Možno sa radíte medzi podnikateľov, majiteľov malých firiem, manažerov, ktorí každodenne riešia praktické problémy spojené so zamestnancami, so zháňaním nových zákaziek, so znižovaním nákladov a s rôznymi inými problémami, ktoré s podnikaním, ako tak sme si zvykli, vlastne súvisia. Ako by sa toto všetko dalo vyriešiť jednoduchým, účinným a spoľahlivým spôsobom? Vítajte pri sledovaní tohto krátkeho videa. Moje meno je Rado Fatul a som zakladateľom spoločnosti Grolos, ktorá je už od roku 2010 výhradným zástupcom fínskeho výrobcu Avant Techno pre Slovenskú republiku. Podnikateľské subjekty, firmy, živnostníci alebo celkovo konkrétne segment, ktorý zvykneme označovať malé, stredné podniky, sa naozaj častokrát vyznačuje s tým, že sa každodenne stretávajú s problémami, ktoré tie veľké firmy na prvý pohľad riešiť nemusia. Až 85% menších a stredných firiem sa každodenne potýka s tým, že majú určitý typ problému s ľudským faktorom, so zamestnancami. Snažia sa získať nové zákazky, snažia sa znížiť náklady na to, aby boli vo svojich službách pre svojich zákazníkov konkurencieschopní, aby naozaj boli schopní predávať a dodávať služby za také ceny, ktoré je ten trh ochotný zaplatiť. Ale samozrejme, dostatok zákaziek a ich efektivita je jeden z kľúčových faktorov. Od roku 2010 naša spoločnosť už pomohla stovkám rôznych firiem a podnikateľov. Predpokladám, že aj z takej oblasti, v ktorej pracujete práve vy. Pracovné oblasti, ako je tvorba záhrad, teda záhradná architektúra, poľnohospodárstvo, špeciálne chov zvierat, alebo stavebníctvo, stavba domov, ulic, budov, starostlivosť o priemyselné areály, starostlivosť o mestá, obce, komunálna údržba a mnohé ďalšie oblasti. To, kde potrebujete za normálnych okolností, aby danú prácu vykonávalo niekoľko ľudí, 5, 6, proste nejaká partia, tak zrazu zistíte, že vám stačí jeden človek, niekto, kto je schopný ovládať podobný stroj, ako je univerzálny klbový nakladač Avant, a zistíte, že tú prácu jednoducho veľmi rýchlo a efektívne vykonáte. Náklady? Máte pocit, že stroj je drahý? Skúste si spočítať, koľko stojí partia 5-6 ľudí. Je to viac alebo menej ako mesačné náklady na prevádzku jedného stroja? A apropo, starostlivosť o stroj je každodenná vec. Je to ako keď sa ráno umiete alebo si z času na čas zacvičíte. Tak treba stroj aj premazať, občas ho umyť, vyfúkať, a vydrží 20, možno viac rokov. Ale zamestnanci určite nie sú jedinou témou, ktorou sa zaoberáte vo svojom každodennom podnikaní alebo vo svojej každodennej činnosti. Chcete viac zákaziek? Chcete ísť vykonať rýchlejšie? Chcete sa menej narobiť? Univerzálne nosiče náradia, môžem kľudne povedať aj nosiče náradia, pretože máme okolo 200 rôznych druhov voliteľnej výbavy, voliteľného náradia. Dneska prakticky neexistuje činnosť, ktorú by ste nedokázali vo svojej práci vykonať s týmto typom stroja. Tým, že pracujete s Avantom, tým, že v podstate sa ukážete na akékoľvek zákazke, vy získate pozornosť. Dôležité je, že ten stroj vám nikdy nepovie, že nepríde. Nikdy vám nepovie, že je chorý. Nikdy vám nepovie, že musí zostať doma alebo ísť na dovolenku. Proste vždy je na čas. A keď ho uvidia aj tí ostatní, že ako pracuje a čo zvládne, vy získate pozornosť, získate nové zákazky, získate reputáciu. A zrazu zistíte, že to, čo ste predtým robili mesiac, urobíte za týždeň. Zrazu zistíte, že objem zákaziek je proste rádovo vyšší. Náklady vám pôjdu dole. Zvýšite efektivitu a znížite náklady. Viete, koľko spapá takýto klbový nakladač Avant? 2, možno 3 litre na hodinu práce. Je to nie len nízkonákladový stroj, ale je to aj ekologické, pretože spalujeme stále menej a menej paliva. A kto by naozaj dbal na ekológiu, tak Avant vieme poháňať aj elektrikou. Viete jednoducho do svojej prevádzky zaradiť aj elektricky poháňaný Avant. Samozrejme, tí, ktorí pracujete na stavbách alebo v záhradách, na odľahlých miestach, to nie je úplne ideálne, ale je aj takáto možnosť. Apropo, keď hovoríme o vzdialenostiach, dosahu na jednotlivé zákazky, lebo hovoril som pred chvíľkou o tom, že získate pozornosť. Áno, to je pravda, ale vy možno získate pozornosť z inej strany republiky. A vy sa potrebujete z Košíc dostať do Bratislavy, alebo z Banskej Bystrice do Žiliny. Nech sa páči.
Stroje Avant sú kompaktné, sú pomerne ľahké, rozmerovo nie veľké, takže naložíte na prívesný vozík, naložíte na dodávku a dostanete sa tam, kde sa s veľkým strojom jednoducho nie je možné dostať. Čiže okrem toho, že vám Avant rieši otázky s nespoľahlivými zamestnancami, že vám Avant zabezpečí zvýšenie pozornosti od potenciálnych zákazníkov, že vám Avant umožní dosiahnuť väčší dosah, väčší rádius na vykonávanie služieb a že s ním dokážete vykonávať prakticky akúkoľvek činnosť vo svojej oblasti. Platíte za ňo len na začiatku. A potom, z lásky k vám, ak to tak môžem povedať, bude pracovať už len za tú naftu a za údržbu, ktorú mu venujete. Pokiaľ ste vydržali pozerať toto krátke video až sem, tak na záver zhrnieme len toľko. Ak sa potýkate s problémami so zamestnancami, ak sa potýkate s problémami so získavaním nových zákaziek, s ich efektivitou, so znižovaním nákladov a s riešením všetkých otázok, ktoré sú spojené primárne v tých oblastiach, ako je záhradná architektúra, stavebníctvo, chov zvierat, priemyselné areály, údržba komunikácií alebo údržba zelene a tak ďalej. Skúste sa pozrieť na dotazník, ktorý je súčasťou popisu tohto videa. Vyplňte ho, trvá to len niekoľko minút a my vám na základe toho dokážeme pomôcť vybrať ten správny Avant pre vás, tú správnu veľkosť, aby ste sami videli, čo všetko dokáže pre vaše podnikanie priniesť tento malý, ale kompaktný a veľmi výkonný univerzálny kĺbový nakladač Avant. Navštívte našu webovú stránku www.avant.sk a uvidíme sa niekedy na budúce. Dovidenia.